Dnes sme na portáli Izlab.sk zverejnili informáciu o tom, že výkonný výbor SAKFST súhlasil s tým, aby Roman Vavričan požiadal o IBB pro kartu. V tom stanovisku bolo to tak napísané tak šalamúnsky, po splnení stanovených pravidiel. Aktuálne mám Romana na telefónnej linke, takže Roman, gratulujem. To, čo si si vlastne naplánoval pred nejakými 10 rokmi, sa ti naplnilo, tak? Áno, ďakujem veľmi pekne. Tak vtedy som to ešte neplánoval, nevedel som, že či to je vôbec pre mňa možné, ale keď som začal robiť nejaké výsledky už na medzinárodnej scéne, tak stalo sa to môjim cieľom určite. My sme zverejnili tú informáciu na Facebooku na stránke Izlab.sk a táto informácia zbudila veľký ohlas. Videl som tam kopec lajkov, kopec komentárov. Ľudia sa pýtajú, aké vlastne podmienky musíš splniť. Tak bol tam viacero podmienok, ja som nesplňal všetky, napriek tomu som sa rozhodol požiadať. Podmienky boli, myslím, že vek minimálne 23 rokov. Bola tam tá podmienka urobiť výsledok. V podstate tam bolo absolútne víťazstvo na tých prokvalifikačných súťažiach alebo víťazstvo na majstrovstvách Európy alebo na majstrovstvách sveta. A ďalej tam bola podmienka reprezentovať minimálne 3 roky, myslím. Tak. A ďalšia podmienka bola zaplatiť poplatok 3000 eur. OK, to znamená, že vlastne čo z toho ty budeš musieť splniť, prezrať? Tak v podstate splňam ten vek, ten nárok. Áno, takže píšem si prvú zelenú fajku, ďalej. V podstate nemôžem splniť tie 3 roky reprezentácie, to nemôžem splniť. Červený krížik. A ďalšie, čo môžem splniť, je ten akože poplatok. Momentálne nie, ale tak časom určite. OK, to znamená, že vlastne tie pravidlá, ktoré stanovili v januári, nejakým spôsobom revidovali a z toho všetkého vlastne máš zaplatiť, keď som dobre pochopil, ten poplatok 3000 eur, tak? Áno. Mm-hmm. Treba povedať, že vlastne ty si nárok na prokartu podľa pravidel IBB získal tým, že v tomto roku si zvíťazil v kategórii do 100 kg na IBB Diamond Cup v Ostrave a IBB Amateur Olympii v Španielsku. Moja otázka je, ktorá súťaž bola pre teba ťažšia? Určite tá Olympia. Myslím, že aj súperi boli výrazne lepší a bola to moja prvá skúsenosť so súťažením v zahraničí. Akože aj tie Čechy boli v zahraničí, ale to bolo relatívne blízko, šiel som tam autom. Ale to Španielsku bolo, prvýkrát som letel na súťaž. A vedel som, že v Španielsku môže mať nejaké problémy, čo sa týka nejakej vírusovej infekcie, tých iných baktérií a tak. A už ale presne to sa mi stalo, takže bolo to pre mňa náročnejšie. Aj keby som nemal náročnejších superov, tak aj tak by to bolo ťažšie už len zmenu prostredia. Mal som takú informáciu, že ty si sa vrátil z USA nie v príliš dobrom zdravotnom stave. My sme sa vlastne, keď tak zamyslím, my sme sa nerozprávali o Amerike, takže čo to vlastne sa udialo v Amerike a čo to sa vlastne dialo po Amerike, keď si sa vrátil na Slovensku? Tak môj pôvodný plán bol taký, ja som dostal študentské víza na dlhšie. Ja som tam študoval, v ktorom rade som chodil do školy. A môjim plánom bolo súťažiť v NPC. Takže problém bol v tom, že ako študent som si nestihal dostatočne zarobiť na živobyte pri tom štúdiu. Strašne dlho som cestoval. Každý deň som cestoval 2 hodiny do školy a 2 hodiny zo školy. Plus tá škola, plus tréning, tak naozaj som mal úplne že minimum času. Tak som hľadal spôsob, ako získať iné víza pracovné. No vlastne dospel som k tomu a po prejednaní s rôznymi ľuďmi, či už majiteľmi kulturistických časopisov alebo majiteľov značiek doplnkových živí, vlastne všetci sme sa zhodli na tom, že mi treba prokartu. Tá hranica sa výrazne posúva, napríklad Dallas je v mojom veku a už je v top 10 na Olympii, takže tá hranica sa výrazne posúva. Povedali mi ešte minulý rok, mi povedali, že ak chcem získať pro kartu, tak najskôr na ďalší rok, čiže to je tento. To sa mi našťastie podarilo. Mm-hmm. A tá pro karta by bola vlastne uľahčenie k tomu získať pracovné víza, konkrétne tie špeciálne a celkové sponzoring. No takže
v MPC by to bolo pre mňa nemožné získať oficiálnou cestou, pretože nemám americké občianstvo, a tak sa na poslednú chvíľu zjavil nápad, že to vyskúšam v Európe, keďže som mal nárok na základe toho, že som nárok súťaží na týchto súťažiach, okrem Arno Classic, na základe toho, že som minulý rok súťažil na majstrovstvách Slovenska. Nielen na majstrovstvách Slovenska, ja doplním, ty si bol aj na Diamond Cup Žilina, kde si zvíťazil v kategórie, to bola 95-ka. Áno. 95-ka. A v podstate bojoval si takisto o absolútny titul. Prišiel si na Slovensko, čo sa dialo potom? Tak ale je to pravda, mal som nejaké zdravotné problémy, chytil som nejakú infekciu tam v Amerike. Uh-huh. A vlastne aj z toho dôvodu som chcel ukončiť tú prípravu. No ale rozhodol som sa, aj keď som popočul tá týždeň, že za 5 týždňov bolo Diamond Cup v Ostrave, tak vlastne s ním som sa na ďalší týždeň vrátil domov a 4 týždne som sa pripravoval doma, aj keď už som bol v príprave, že tá pôvodne plánovaná súťaž mala byť v inom dátume. Ale napokon to dosť dobre vyšlo a podarilo sa mi zvíťaziť. Kto najviac ti pomohol, komu by si sa chcel poďakovať? V podstate nie len za túto prípravu, ale povedzme za celé tie roky, ktoré ty si strávil v kulturistike. Okrem asociácie, lebo treba povedať, že to, že asociácia dala súhlas a porušila tie pravidlá, ktoré vlastne si stanovila v januári, tak to je veľký ústretový krok. Áno, to si veľmi vážim, pretože naozaj, že nesplňam všetky tie podmienky. Jediné šťastie, že tam bola tá možnosť nejakého individuálneho prístupu. Takže za to som veľmi vďačný a veľmi si to vážim, že som dostal takúto príležitosť, lebo viem, že mnohí kulturisti predo mnou museli dlhšie súťažiť a tie, bola môjho názoru, tie podmienky boli náročnejšie ako zaplatiť ten poplatok. Takže som veľmi rád, že som zaslúžil, ale okrem toho je veľmi veľa ľudí, ktorým som chcel poďakovať vlastne aj môjmu prvému trénerovi Petrovi Kokoškovi, ktorý ma naučil vlastne, čo je dôležité v tej kulturistickej príprave. A momentálne by som sa chcel poďakovať určite Tomášovi Jelinkovi, môj kamarátovi, ktorý ma výrazne podporoval. A vlastne bez neho by to nebolo tak ani možné tie moje súťaže, pretože tam boli cestovné náklady pomerne vysoké. Určite by som sa chcel ďalšiemu kamošovi poďakovať Ľubovi Agnešakovi, ktorým dlhodobo spolupracujem a je pre mňa aj vzorom ako športovec, aj ako človek, aj ako podnikateľ. A mnohí ďalší, ako teraz si naozaj všetkých nespomínam. Samozrejme aj moje priateľke, že to so mnou vydržala. A mnohým ďalším. A takisto aj vám za skvelé fotky. Už bez zľavu by ani nikto nevedel, že kto som. Takže som rád, že mám takéto fotky. A som veľmi šťastný, no. Uvidíme, čo bude ďalej. Aká bola reakcia tých priateľov, fanúšikov na to naše oznámenie, že Sachs ti dalo súhlas, keď zaplatíš tých 3000 eur, s tým, že môžeš požiadať tú IBF pro kartu, aj keď úprimne povedané, ja si myslím, že aj tých 3000 eur ti mohli odpustiť z toho dôvodu, že v podstate ty si celý ten čas súťažil za vlastné peniaze, to znamená, že tvoje súťaženie, asociáciu v podstate nič nestalo. Ako reagovali tvoji najbližší priatelia s nami? Tak všetci sa tešili, všetci mi gratulovali a veľmi mnoho ma veľa ľudí prekvapilo, že by mi boli dokonca ochotní prispieť, keďže všetci vedeli, že budem musieť zaplatiť ten poplatok, ale väčšina ľudí naozaj veľmi pozitívne gratulovali mi a tešili sa z toho, takže ja som rád, nečakal som, že mi to vyjde na ďalší rok. Čo sa bude diať ďalej? To znamená, že ak som dobre pochopil, teraz budeš šporiť, začneš veľmi tvrdo pracovať, aby si nazbieral tých 3000 eur. Prípadne už teraz vyzývam fanúšikov, ak chcete podporiť Romana Vavrečana, podporte ho. Peniaze nerastú na lúke, nekosia sa, to znamená, že každé euro sa zíde. Informácie o tom, že budeš nový pro bodybuilder v kategórii predpokladám do 212 liber sa rozšírila ako mor po Európe. Ozval sa už niekto z takých významných trénerov, že ponúkol ti nejakú pomoc? Áno, v podstate už predtým som mal možnosť spolupracovať s Patrikom Tuorom, ale teraz sa mi ozval Mauro Sassi,
vlastne aj s tým nejaké súvisiace ponuky. A je to všetko na zvážení. Uvidím, že ktorá ponuka bude najlepšia a podľa toho sa rozhodnem. Nepochybujem, že prídeš sa ako divák pozrieť na kategóriu do 212 Libier na Evels, obzrieť si potenciálnych superov, tak? No ako veľmi rád by som sa pozrel. Ale ešte neviem, či tu budú potenciálne supery, lebo naozaj nemám v pláne súťažiť, čo skoro potrebujem výrazne zlepšiť svoje nedostatky. A najbližšie do úvahy prichádza budúca jeseň. A neviem vôbec ešte kde, ale určite by som sa rád prišiel pozrieť. My tam určite budeme, ak sa tam stretneme, tak urobím si nejaké spoločné foto. Roman, ďakujem veľmi pekne za rozhovor. V každom prípade zopakujem, čo som hovoril. Teším sa, mám obrovskú radosť, že sa KFS urobil tento ústretový krok. Myslím si, že do konca roka je ešte dostatok času na to, aby aj zo strany asociácie prišiel ešte jeden ústretový krok a povedzme odpustili ten poplatok 3000 eur, uvidíme, čo čas prinesie. V každom prípade gratulujem, no a teším sa na Vavrečana na proscéne. No, ďakujem veľmi pekne a chcel by som sa ešte raz poďakovať asociácii. Som veľmi rád, že som dostal takú možnosť, veľmi si to vážim naozaj a budem to dopracovať, aby som neurobil hanbu vo svete. Tak ja verím, že hanbu neurobil. A vyhlášení čekají poslední favorci v tejto kategórii, takže Stříbro získáva second place and the final goes to Rafał Tasiemski, Polsko! Bravo! A vítězem kategorie do 100 kg je... So the winner is... Roman Vavrečan, Slovensko!